Meškala by som do školy, lebo cestou by som sa zakecala s Bibi. Obzerali by sme chalanov, sťažovali sa na rodičov, normálka. A jedli by sme príliš veľa cukru. Vo všetkých jeho formách. Môže sa prebytok cukru prejaviť ako leukémia? Asi blbosť, že? Po škole by som bola na tréningu a tancovala o dušu. Som najlepšia v skupine. Aspoň podľa mňa. Môj život bol skoro dokonalá telenovela. A teraz sa z neho stal úplne iný žáner. Horor. A horory ja nemám rada. Základ je nezvyknúť si na nemocnicu ako novú realitu. Je to len dovolenka. Najhoršia v živote. No a prílet späť domov je až o pár mesiacov, lebo som šetrila na letenkách. Ale aspoň mám all inclusive. Prečo nemôžem byť v romantickej komédii? Teraz by Oliver otvoril dvere a... Jenny, musím ťa skontrolovať. Poď, kým ti Oliver nedá zákaz približenia. A prečo by mal? Ja tu nie som kvôli nemu. A inak, prečo tam má tú kartičku? To si tam môže dať? Môže. Ja ho budem aj tak rušiť podľa potreby. Dnes dostal nové lieky. Asi je z nich trochu mimo. Nepýtala som sa. Jasné. Ty si silná, samostatná, mladá baba.